Začneme s dnešnou prvou a jedinou témou. Toto je Majo Bodnárik, áno, sa smýlim. Majo Bodnárik, ktorý rozbehol viacero projektov, je veľmi šikovný, múdry, inteligentný a dnes nám povie, že ako podnikať na webe a nielen na webe. Takže odovzdávam mu slovo a verím tomu, že to bude prínosné. Tomu verím aj ja. Takže kto ma nepozná, Majo. Takže prejdeme hneď na ďalší slajd. Dneska si poviem vám niečo o svojich skúsenostiach. Je to trošku rozhádzané, pretože som to robil v Office a to tu majú Open Office. Takže poviem najprv, ako som začínal, v akých firmách som pôsobil a prečo som sa vlastne rozhodol podnikať. Prečo som si povedal, že bolo dosť robiť na druhého. Poviem vám v krátkosti o svojich projektoch, ktorých som pôsobil, ktorých pôsobím. No a potom vlastne tá najdlhšia časť bude ako podnikať, ako začať podnikať, na čo si dať pozor. Takže toto je moja mladosť. 1990 didaktik Gamma, 91 286. Otco mal zmysel pre elektroniku. Tam dole vidíme divadlo Alexandra Duchnoviča ako zvukar. Takže také srandičky. No, čiže tu by som vybral len napríklad SPŽ škola života, každému odporúčam. Alebo to tam bol, tak vieme, o čom hovorím. Technická univerzita, tam už ako dá sa polemizovať, hej. No. Prvá taká vážna firma, v ktorej som pracoval, bola Paufex. Tam som robil vlastne elektrické rozvazáče. Tam som sa stretol s tým, že táto firma za 25 rokov nikde nepostupila. Ak pred 25 rokmi vznikla, proste v tých priestoroch s tými ľuďmi, hej. Čiže tak som si povedal, že keď raz budem mať firmu, určite budem ju rozvíjať. Nenechám to takto. Navyše, majiteľ bol cholerický typ človeka, čiže vedel som, že tam pracovať po škole nechcem. No, ďalšia... Vlastne, ak som skončil školu, tak sme aj tu s kolegom, s Matúšom Kočišom, mali sme vlastnú kanceláriu, kde sme začali rozvíjať nejaké svoje projekty, aj s Matejom Lukáčom tam vzadu. Jeden z nich bol aj zadanie, ktorý sa veľmi nevydaril. No a potom vlastne, ak sa ten projekt nevydaril, tak som pokračoval ďalej. Oslovili ma z Mícka, aby som robil ten magazín Prešov, tam som sa vlastne naučil trošku tej vektorovej grafiky, vlastne išiel som do neznámeho. To mi pomohlo pri zamestnaní sa v Elkome. Donesol som tam tie časopisy, hneď ma zobrali. Elkome je ďalšia škola života. Neviem, kto každý pozná tú firmu. Tá vás tak vycvičia, že už vás zoberú všade potom. No ale po Elkome som si povedal, že už budem vlastne podnikať. Čiže tie všetky, čo sú za tým firmy, tak to sú už boli len také, že popri podnikaní. Takže mám tam toho dosť, no. No teraz by sme prešli ku projektom. Každý programátor alebo každý človek, ktorý začína v tomto biznise, tak hovorí, že treba čítať. Ja som neprečítal ani jednu knižku. Ja som rovno začal skúšať, hej, čiže som vytvoril ten prvý portál iRelax.sk. On ani nebol nejak tak učený, že proste chcel som s ním zmeniť svet, ale na tom portáli som sa všetko naučil, hej. Mal som tam asi 5000 užívateľov. Bol to kríženec Azetu, Birc a neviem čo všetkého. Mal som tam asi 500 000 záznamov v databáze, to znamená, že vedel som, nie že vedel, ale videl som, čo to robí s databázou, keď je napríklad naraz 20 prístupov a všetci chcú nejaký dotaz, hej. Čiže stretol som sa s tým, že vlastne tá rýchlosť, treba optimalizovať databázu proste, no. Skúšal som tam SMS súťaže robiť, hej. Som rozmýšľal, ako by sa dalo zarobiť, hej, že každá 15. SMS-ka vyhráva a podobne. To sa celkom osvedčilo, ale no... Hej, nie, bolo to na kávu. Popri tom iRelaxe som získal databázu e-mailových adres, ktorá bola veľmi užitočná, 500 000. Volá sa to spam inak. Ale keď viete správne napísať spam, tak to nie je spam. Hej, to si môžeme neskôr povedať. Ako som spomínal, portál Zadanie.sk, Zadanie.cz fungoval 2 roky, neskôr sa to rozdelilo a dopadlo to, ako to dopadlo. Mal som tam skúsenosť vlastne prvýkrát s rozbehovaním takého väčšieho projektu a skúsenosť vlastne práce v tíme.
Hej, čiže vtedy som si uvedomil, že fakt si treba vyberať ľudí. Ďalší portál, ktorý som rozbehoval spolu s kolegami, bol eTesty.sk, ktorý vlastne taká najväčšia jeho výhra bola spoplatnený IQ test. Bolo tam asi cez 1000 spustení testu a keďže proste test trval asi 30 minút a na konci chcelo od vás poslanie SMS-ky, tak väčšina si to aj kúpila, keď už investovala do toho ten čas. Čiže toto ako bolo taký jediný biznis plán toho eTesty.sk. Okrem toho, že vlastne sme tam použili veci z diplomovky, ktorú som robil aj s Matúšom Kočišom. Čiže vlastne sme tak preklopili diplomovky do nejakého biznis modelu. No potom som si povedal, že skúsim niečo predávať cez internet, či ňaňa vedia vyrábať lacno. Tak som skúsil tie Power Balance na rámky. Bolo to veľmi rýchly kšeft. Spustil som to, trvalo to 3 mesiace, predalo sa vyše 500 narámkov. Tak vlastne ten dodávateľ vyhlásil, že je to placebo a že je to všetko vymyslel, tak som to rýchlo zrušil. Ale ľudia písali stále pochválne listy, že proste babka 2 roky nevedela chodiť, odkedy to nosí, proste beha po zahrade, čiže fakt pomohol som ľuďom, hej. No ale to vážne. A ako prvý mesiac som si fakt myslel, že to pomáha aj ja. No. Čiže tam som získal tie nejaké skilly, jak sa dorozumieš s Číňanmi, jak vyjednávať zľavy a podobne. No od toho sa odrazili skvelé darčeky, ktoré fungujú dodnes veľmi dobre. Čiže tam proste predávam samé také blbiny, ktoré si ľudia radi kúpia a odložia do poličky. Ale všetkých to na začiatku strašne zaujíma, že chcem to, musím to mať. Je to za vlastný peniaz. Ale funguje to. Tam už začali byť väčšie objemy, to znamená, že sa prihlásila Šojka. Prihlásili sa potom konkurenčné firmy, ktoré nahlasovali 5-7 eurové produkty, že proste je nejaký problém, hej, čiže toto sme riešili po súdoch hore dole a niečo sa aj zaplatilo, nejaká tá pokutka, ale funguje to ďalej. Vlastne všetky projekty od tohto, od skvelých darčekov už boli postavené na WordPresse a WooCommerce, neviem, kto to používa. Ja som si povedal, že už nebudem nič programovať, už mám dosť toho. Proste je všetko vymyslené, kým to funguje, funguje to. Funguje mi to aj na takých objemoch, že 1000-2000 návštev denne a aj pri tom, že keď mám napríklad 1500 až 2000 produktov, čo mi každý hovorí, že WordPress maximálne 100 produktov, inak proste pôjde to pomaly, ale dá sa s tým. A hlavne ešte máte hotový za jeden deň, hej. No. Čiže ďalší projekt s Radom Jovičom, tam sa skrýva v okuliároch, nechce sa priznať. Skúšali sme spraviť Startup Break sa volal, že poď na Kickstarter, to znamená, chceli sme pomáhať ľuďom, ktorí mali nápad získať peniaze z Kickstartera, ale no, veľa sa tam ľudí neprihlasilo a nejak sme na to už nemali čas, každý už mal vlastné biznisy, čiže je to také otvorené. Ak by mal niekto chuť, vieme poradiť, ale no, uvidíme. Vlastne ďalej tu sme aj na fotke, veľmi mladí ešte všetci, krásni. Potom sme skúsili, tí, čo riešili Startup Break, zrobiť pod značkou Manifesto. Sme robili nejaké školenia, také najväčšie, čo v RPIku sme robili inkubátore v Košiciach na rôzne témy, podpora podnikania, design, tvorba. Rado Prezik tam vlastne prezentoval, tvorba prezentácií. No, tu by som chcel tento portál dať do pozornosti, neviem, toho každý pozná. To je vlastne pre tých, ktorí ešte nemajú žiadnu SROčku ani živnosť a chcú podnikať a nemôžu vystavovať faktúry. Tu si proste cez toto si jednoducho prefakturujete hocičo. To znamená, že osloví vás nejaká firma, ktorá proste povie, že 500 eur za e-shop, ale chce to na faktúru. A vy poviete, ja nemám jak faktúru dať. Ani oco nepodniká, ani mama, ani nikto. Sa tam zaregistrujete. Tomu portálu zo začiatku to bolo 10%, teraz už 14%, dáte províziu a oni všetko fakturačne vybavia za vás. Vy sa nestaráte, zákazník je spokojný, dostal faktúru, vy ste spokojní, máte peniaze.
Ja tam som od 2012. Mám tam cez 400 predajov, je to také na kávu. No a asi najväčší projekt, ktorý sme ešte s dvoma kolegami začali, Starbike. No, tak je to predania bicyklov, neviem, možno poznáte, možno nie. Tam sme vlastne, to bol moja prvá skúsenosť so zariadzovaním predajne, s tým, že proste zrazu treba platiť nejaký priestor, bo doteraz som bol vlastne doma, alebo nejaká malá kancelária, a tu zrazu vyskočilo 2 500 mesačne, čiže trebalo sa obrácať. Museli sme to rýchlo prerobiť, 12 hodín denne, 2 mesiace sme to tam prerábali. Ak som to prvýkrát prišiel, to som povedal, že tu nič nemôže byť, že to je v katastrofálnom stave. Tam, neviem, kto tam bol, to sú proste 5-6 metrov vysoké priestory, samé klemby, všetko bolo tam popadané a očuchané, ako, no, makačka, hej. Keďže prišli ďalší dvaja spoločníci, nebol som sám, to znamená, že musela fungovať nejaká dôvera, hej. Samozrejme, všetci sme boli vysílení zo začiatku, všetci sme boli nervózni, hej, tak bolo to pérne, ale nejak sme to prežili. Hlavne na začiatku sme si museli stanoviť biznis plán, že čo vlastne chceme ponúknuť, keďže proste naľavo 15 metrov od nás bicykle, napravo 15 metrov bicykle, hej, no tak prídeme tam a čo. Tak sme si povedali, že ponúkneme, čo neponúka nikto, trojročný bezplatný servis, hej, proste treba ponúknuť niečo, čo proste na trhu nie je. Aj keď proste idete s niečím, čo už existuje, ale pridať nejakú hodnotu. Takisto sme stavili na profesionálny servis, hej. Proste vydávame sa za jeden z najlepších servisov. Možno ani nie sme, ale ja si myslím, že sme a myslia si to aj Košičania, aj Bratislavčania. Normálne chodia, nosia bicykle zo západu ku nám, hej, tak ako som pozeral. Lebo počuli, že sme najlepší, tak sme, no. Potom sme skúsili zrobiť požičovnú bicyklov, rental bike, čiže aj toto. Teraz najnovšie riešime poistenie, crash poistenie, to znamená, že dá sa dokúpiť poistenie bicykla. To znamená, že tak máte v Nike, hej, že proste za nejaký priplátok, keby sa dá čo stalo televízoru, tak vám dajú hneď nový. No, takže Starbike, takto tu vyzerá, tu je iba jedna časť predajne, ešte raz taká je vpredu. Čiže internetový obchod mám na starosti ja. Tam prvýkrát som vlastne prišiel do styku s AdWords, som nikdy nepoužíval predtým. A je to veľmi dobrá pomoc, keď to viete správne nastaviť, samozrejme. Analytics, nemusím spomínať, Google+, Facebook, Instagram. Všade sa treba zaregistrovať, kde je to možné, keď je to zadarmo ešte navyše. Treba byť všade, keď budete všade, okrem AZ Click a Target. Toto neodporúčame, to somarina. Ako nič. Za AZ Click 200 €, asi 2 kliky boli. Takže boli len tam zavidenia reklamy, ale pri kliky boli 2, takže 0 body. E-Target to isté, somarina. Pravidelné konzultácie s Google poradcami. Tak som si povedal, že prečo by som sa mal trápiť, že ako to všetko funguje, však sa ich spýtam, nie? To som ich zavolal a trafil som na takú milú pani, ktorá sa mi venuje možno aj každý deň. Stále čo píšem, sa jej pýtam, toto, všetko poradí, je milá, stále mi dá potom také, že hviezdičky, že by som jej dal plný počet. Ona je šťastná, ja som šťastný, všetci sme šťastní, Starbike predáva. No. Čiže na začiatku som ešte riešil takú vec, že testovanie stránky pomocou nástrojov, už neviem, ako sa volá ten nástroj, že nahráva váš pohyb na stránke. A zistíte, že čo vlastne zákazník robí inak, ako by ste chceli, aby robil. No, mali sme z začiatku samozrejme problém ako každý e-shop, že malo objednávok. Ale ja som si to nahral a zistil som, že ja som mal e-shop tak spravený, že najprv si musel vybrať zákazník farbu bicykla a tak si musel vybrať veľkosť bicykla. Ale nebolo to defaultne prednastavené. Hej. No a on proste chodil a to políčko objednať sa vlastne dalo kliknúť, až keď si vybral. No a zákazník tam chodil, mi to nahrávalo, že nevedel čo hore, dole, proste a odišiel, hej. Tak som potom defaultne to tam nastavil, že proste vybral som napríklad M-ko veľkosť, čierna farba, hej. Tak na to bol dobrý ten nástroj nahrávania stránky. To znamená, že kedy môže byť funkčná stránka parádna, krásna, ale proste taká somarina, hej, to všetko znehodnotí. Stránku musíte vybudovať, tam to dole vidno tak, aby zákazník našiel to, čo potrebuje. Netreba tam dávať zbytočné informácie, určite tam netreba trepať AdSense, reklamu a podobne.
No keď už máte nejakú tú značku v povedomí, treba to ďalej nejak zviditeľňovať. My sme vlastne začali robiť čerkovskú stopu, toho roku bolo 220 pretekárov. Zviditeľní to firmu, zákazníci vidia, že firma žije tým, čo robí, hej, že to nie len tak, že predávame a chceme na vás zarobiť, ale že robíme niečo, to je vlastne akcia, na ktorej sa nedá veľmi zarobiť, hej, do konca toho roku sme aj prerobili, ale proste zákazníci sú radi, že sú tam, získajú nejaké ceny, máme toľko kategórií, že každý druhý pretekár pomaly čo vyhrá, je tam v tom bola, v tom. No a je to super akcia, zimný cyklopretek. Toto tu je spred roka fotka. Z toho roku som nestihol spraviť túto fotku na štarte. No ďalší internetový obchod proste na tých princípoch ako Starbucks bol pražiare dneska, to len tak na rýchlo, že proste zase len tá najlepšia káva, zase dá čo ponúknuť treba, čo proste každý má kávu, ale my máme najlepšiu. No. A ľudia to kupujú. A samozrejme ceny nedám bežné, ceny som dal vyššie, aj keď proste tá káva možno je kvalitou ako bežná káva, ale proste keď ľudia vidia, že je najlepšia, nestojí proste málo, tak si to kúpia. Hej. A nemal som ani jednu sťažnosť a bolo tam ako už dosť objednávok. Potom ten 2013 rok bol dosť taký vyspelý, tam veľa sa toho udialo. Tam projekt Mega Vypredaj.sk, s tým sa už trapíme 2 roky. Už aj mal 2 dizajny a furt není spustený. Mali sme taký nápad s Matúšom, že veľa obchodníkov má proste plné sklady a potrebuje sa zbaviť skladových zásob a chceli sme ich takto zagregovať dokopy, že proste tu sa zaregistrujete, neriešite to, my vám to budeme predávať. Budeme pchať peniaze do reklamy a vy sa proste nestarajte, budeme mať z toho províziu 7% z každej predanej sumy. Len tam proste to treba doťuknúť, keď ho mal takto chuť, môže sa pridať ku nám. Potom prišiel Sagan, hej, pri kubicykloch, tak prečo nezrobiť čisto na Cannondale e-shop, hej, že proste sme sa vydávali za oficiálneho predajcu Cannondale, čo aj vlastne nám potvrdil Cannondale, že mohli sme to spraviť. Čiže proste web čisto na oblečenie Cannondale, na bicykle, na príslušenstvo. Neboli to lacné veci, hej, rukavice za 30 € a tak, hej, čo bežná kvalita za 5 € dajte kúpite, ale bolo to Cannondale, nosí to Sagan, je to super. Čiže tento e-shop bol veľmi ziskový, uvidíme toho roku, jak prešiel do Specialized, čo sa stane. No a pri tom e-shope základ je, že sme sa zamerali. Netreba predávať všetko, hej, že proste nemôžete na jednej stránke predávať bicykle, to letný kávu, hej, proste musíte to nejak rozdeliť. Hej, proste tu bicykle, tu toto. No, tu ďalší projekt, ktorým sa trápime už za 2 roky. Skvelé služby. Ja som sa zaregistroval na Ja spravím, som si povedal, že ja si spravím vlastne Ja spravím, prečo by som tam mal platiť nejaké tieto provízie. Takže sme si povedali, že zrobíme skvelé služby, ktoré fungujú ako Ja spravím, že človek si tam pridá inzerát, niekto si to kúpi, vygenerujeme faktúru za toho človeka s tým, že sme pridali ďalšiu hodnotu, to tam veľmi nevidno, že automatické pridávanie inzerátov vyťahnutých z rôznych katalógov. To znamená, že náš robot chodil po katalógoch, vyťahuje, že napríklad tu je taký právnik, ponúka právnické služby, automaticky tu priradí ten inzerát. Ten vlastne napríklad právnik ani nevie, že je na tej stránke, hej, ale proste niekto tam klikne kontaktovať a jemu príde informácia. Niekto vás kontaktoval cez túto stránku, ak máte záujem o jeho kontaktné údaje, musíte sa prihlásiť, nejaký poplatoček, hej, no a už to jede. Ďalší portál, ktorý by sme, tiež hľadáme nejakého človeka, možno, ktorý by sa do toho pustil, Benefito, vernostné programy. To znamená, že človek príde na stránku, niečo si kúpi a potrebujete toho človeka získať zase späť. To znamená, že pri tom, ako mu odošlete objednávku, kliknite jedno poličko a mu príde e-mail s tým, že ďakujeme za nákup, ponúkame vám vernostný kupón, napríklad 5 € na ďalší nákup, hej. Proste neriešite to žiadnymi inými vecami, my vám vieme vytlačiť aj karty, normálne plastové karty, vernostné, keby trebalo.
Je tam do blúdu tých vrstných programov, vzľahové modely, bodové modely, hej, nákupné. Proste dá sa tam fakt vyskladať vernostný program úplne na mieru. No, už by to mohlo skončiť. Fashion hodinky, to som teraz pustil, bo sme mali prebytok peniazy, to nakúpime hodinky. Nech nestoja. Hej, tak sme kúpili a celkom idú, no. No, takže zase, to sa zamerali tam čisto na hodinky z Číny. Výborné ceny. No a posledný taký, čo teraz, tiež novinka, to je hlavne Matúšov nápad. Tak to si povie, že autoškola, hej, tak koľko už je to tých, že na testovanie, ne, portálov, že si však každý tretí, ne, tu testujú, ale my máme pridanú hodnotu, samozrejme. Pridaná hodnota je v tom, že keďže Matúšova mama je inštruktorka v autoškole, tak každú jednu značku, každú jednu dopravnú situáciu laicky vysvetlila, lebo ten zákon je takedy tak napísaný, že proste ani inštruktor nevie. Čiže toto je prvá pridaná hodnota, že tak laicky vysvetlená každá jedna vec. Samozrejme sú tam testy, ako na každej stránke, a ďalšia proste základná vec. Chceme združiť všetky autoškoly na tejto stránke s tým, že si budú môcť tu vytvárať vlastné kurzy, študenti tu prídu, nahlásia sa na ten kurz, budú si tu môcť testovať, bude tam zoznam autoškol, študent, vlastne ten účastník autoškoly si bude môcť vybrať, ku komu chce ísť na základe ceny. To je ako vízia tohto projektu, tiež keby niekto chcel, môže sa pridať. No dobre, to k týmto skúsenostiam. Čiže teraz ideme k tomu, že mám nápad. Hej. Veľa ľudí za mnou príde a povie, že mám nápad, chcel by som, aby si mi poradil. Ja poviem, tak povedz mi, že čo? Tak ti nemôžem povedať, bo mi prebereš. Hovorím, no to je keby, že napíš mi článok o čom, tak ti nemôžem povedať. No to tak, hej, no. Nezrealizovaný nápad fakt nemá žiadnu hodnotu. Nikto sa nemusí bať, že mu ho takto ukradne, lebo keď takto za mnou príde a povie, že mám super nápad, povie mi, o čom je, tak ja by som bol hlúpak, že by som si ho robil sám, alebo išiel s takým druhým, keď on ho vymyslel, vie, o čo ide, tak s ním by som sa spojil, hej, by som ponúkol, že poďme do toho spolu, ty o tom vieš najviac, prečo by som proste to robil. Hej. Čiže treba hovoriť o nápadoch, nikto ti ho neukradne, a treba o ňom hovoriť s ľuďmi, ktorí sú prajní. Hej. Samozrejme, keď o tom poviem v kačme Jožkovi, Ferkovi, tak glupocíny, tu sa vde pivo, ne? Čiže treba pak ako s ľuďmi, ako ste vy napríklad, ako s normálnymi ľuďmi, lebo keď budete chodiť do kačmoch, tak nedobre dopadnete. No, čiže áno, minimalizujte stretávanie sa s ľuďmi, ktorí nadávajú na všetko a na všetkých. Ako sa hovorí, že si priemerom 5 ľudí, s ktorými sa stretávaš. To znamená, že fakt, keď ja budem chodiť medzi pijakov, za 2 roky som pijak, hej. Čiže kus odtačam už, dobre. Chop sa každej príležitosti niečo nové skúsiť, ako ste videli, ja proste idem, co mi napadne, idem do toho, hej. A skúšam a dačo funguje, dačo nie, ale ide to. Treba proste ísť do toho, do všetkého, čo vás napadne. Nemáte čo stratiť, hlavne kým nemáte rodiny, kým nemusíte živiť byt, bývate u rodičov, to je super. Nemáte fakt čo stratiť. Na začiatku, keď budete mať nejaký nápad, skúste najprv svojich blízkych presvedčiť, či by si to kúpili. To znamená, že keď si to nekúpi nikto z vašich 10 blízkych, to znamená, že je to produkt, ktorý asi nepredáte, alebo služba. Takže asi nič z toho, hej, ale keď ich presvedčíte a budú z toho nadšení, že keby to fungovalo, a keby som mal peniaze, tak si kúpim, keď už toto tam je, tak treba skúsiť. Netreba mať strach z neúspechu, lebo každý podnikateľ má za sebou neúspechy. To my na Slovensku nevieme toto, čo tam v Amerike sa deje, hej, že aké tam bankroty a zrazu paráda, hej, vyskočí. Čiže toho sa bať netreba. A ďalší bod je dôležitý podľa mňa, lebo netreba čakať, kým projekt dotiahnete na 100%, lebo budete čakať dovtedy, až ten projekt zostarne. Proste už bude nepoužiteľný, niekto vás predbehne. Veľa je takých, čo proste 2-3 roky rozvíjajú nejaké, už to treba proste zastaviť. Tak, ako naše niektoré projekty, čo som spomínal, že 2-3 roky sa trapíme, mega vypredaj napríklad, možno, že už to necháme tak, uvidíme. Čiže
je na 90% dotiahnuté, tvarím sa, že je to na 100%, ale už to spúšťam, hej, že by to išlo a proste tie detaily doladzujem po ceste. No ďalšia vec, rozbehnúť projekt nestačí, treba sa o ňoho starať, rozvíjať ho, hej. Napríklad Starbike už ideme teraz tretíkrát prerábať, hej, čo 3 roky, hej. Taký velomet sa prerábal asi na začiatku pred 20 rokmi, hej. Keď tak mám spomenúť ako konkurenciu. Takisto aj, ako som spomínal, tie akcie Čergovská stopa, tak je to je všetko tak rozvoj firmy, že proste treba, nestačí si povedať, že super, prišlo to a nechám to tak, však to pôjde, nie? To ono proste zase to pôjde dole, čiže treba furt sa o to starať. No a teraz, dôležitá vec, nepredávaš službu alebo produkt, ale čo dokáže zákazník s tvojim produktom alebo službou, hej? My nepríde ku nám zákazník a povie, že chcem bicykel, ten. Ale nie, ja mu poviem, že proste ten, lebo s tým bicyklom, keď pôjdeš, tak pôjdeš jak žehlička po kameňoch, ten proste budeš mať super pocit z tej jazdy. Proste tak ho musíš presvedčiť, že ten bicykel proste bez neho nevie žiť. Že proste musí ho mať, lebo toto je bicykel presne na neho, hej. Čiže na to sa treba zamerať, že zákazníka treba presvedčiť, že vlastne potrebuje vás, váš produkt, vašu službu. No a ďalší bod je, že snažiť sa predávať radosť, hej. Tak, aj sa usmievať na zákazníka, alebo tak, je proste tak, príjemne pôsobiť. To potom ešte budem aj v ďalšom slajde. No a tu proste som chcel vyplniť miesto, tam som napísal dačo. Že kvalitný produkt, služba je ako film, trailer k filmu ťa musí zaujať natoľko, aby si ho chcel vidieť a po jeho zhliadnutí máš potrebu o ňom hovoriť svojim známym, prípadne máš potrebu od rovnakého režisera vidieť aj ďalšie filmy. To znamená, že si kúpil u mňa bicykel, tak bude každému hovoriť, že aký je ten bicykel super a ešte príde aj manželke, deťom kúpi, deťom po 3 kúpi, bo rastú, paráda. Teraz vážna téma. Či podnikať sám, alebo nie. Spoločníkom má byť nepárny počet a traja sú priveľa, hej, sa hovorí, no. Takže tak. No, jednému sa ťažko zvládajú krízové situácie. Fakt, keď proste podnikanie prídu také situácie, že na vás vyskočí šojka, daňový úrad a neznám to každý, nepoplacené faktúry, tá, hej, dá sebe tabletku. Ale keď ste traja, a sú 3 tabletky, no. Nie, hlavne, že pri neúspechu proste nenesieš bremeno sám, viac hlav, viac rozumu, proste sa rozloží to riziko, lenže treba tých spoločníkov poznať, hej. Ja som už sa tak popal párkrát, že musíš poznať spoločníkov, ako sa správajú aj súkromí, aj na verejnosti. To znamená, že nestačí, že proste, hej, super, je plný napádov a tak, ale proste tak je súkromí droguje a neznám, pije a neviem čo robí, že proste sa to neskôr prevalí a bude to proste zle, nebude to fungovať. Môže byť aj aký násilník, alebo nevieš čo, hej, čiže treba ho určite poznať dozadu, jeho minulosť. Či nebol nejaký trestne stíhaný. A to by vlastne nemohol mať firmu. Ďalší bod, spoločníci sú ako manželia, fakt proste so spoločníkmi budete preberať také veci, čo takedy ani s manželkou nepreberáte. To moja frajerka môže potvrdiť. Čo proste fakt, sa hádate na každej somarine, tak to bude. Takto. Spoločníci by mali mať preto na dôležité veci rovnaké názory. To napríklad aj len taká hovadina, že proste na vojnu na Ukrajine a na Rusku, keď tá téma príde, vieš, tak mali by mať aspoň rovnakú, lebo proste potom sa začnú hádať a zbytočne, alebo v náboženstve nejaké, aspoň také približné názory, lebo proste fakt, každá somarina. No a ďalšia vec, je výhodou spoločné hobby, hej, to len tak pomimo, ale keď je jeden pedant a druhý ľahostajný, ja som pedant, hej, aj keď tá prezentácia tak nevypatra. Ale za to môžu oni, nemajú tu office. No dobre, nebude to fungovať, lebo jeden človek proste, dobre, a druhý proste chce všetko dobre, tak hej, zrobiť, že by bolo na 100% a to nie je, to sa budú zase hádať. Čiže aj v tomto by mali byť nejaký taký, hej, mať aspoň nejakú takú zlatú strednú cestu, hej. Tak na konci píšem, že kde je vôľa, tam je cesta, ale je to ťažko, no. Treba sa strašne učiť jeden od druhého a aj tak proste pochopiť. No, kde sme?
Hej, dôležité sú team buildingy a porady, to určite, hej, proste. My už máme porady možno každý týždeň. No, treba to robiť, lebo proste, že by sa nenabaľovali veci, tak jak v manželstve, alebo čo, proste hneď treba povedať, že taký je problém, ideme to riešiť. Hej, podajú sa ruky, všetci sme šťastní, ideme domov spokojní, všetci môžeme s radosťou pracovať. No, vždy bude robiť jeden viac a druhý menej, s tým si proste treba počítať, hej. Proste podiely sú 33 pre troch, ale furt jeden bude robiť proste 50% a tí dvaja môžu po 25%. Proste takto je, nikto tu nezmení, nedá sa to proste zrobiť tak. Čiže musíte všetci byť stotožnení s tým, že proste taká situácia nastane a nebude to nikomu vadiť. Lebo proste keď to začne vadiť, tak je problém. No. Ďalší bod, je taký trošku pesimistický, že to, že sme spoločníci, neznamená, že musíme byť aj kamaráti. Hej. To je proste, keď už fakt sa nedá, tak už len proste držať aj firmu po kope, nemusíme byť kamaráti, ale proste už proste len tej profesionálnej biznis stránke tu budeme ťahať. Ale je výhoda byť kamaráti určite. No, ďalej, radšej priemerný, dobre naladený spoločník ako nespoločenský uzavretý genius, to je komplikovaná veta, ale tým som to chcel povedať, že proste keď budete mať za spoločníka fakt múdreho človeka, jeden z milión, ale nebude sa s ním dať rozprávať, to proste nič. Takže genia treba zamestnať a nie ho zrobiť spoločníkom. Hej. Ty budeš to pre mňa robiť, všetko, budeš hladkať, kupovať pizzu mu, ti bude robiť za pizzu. Hej, mu proste veľa netreba. Dáš mu tam nejakú šupku, ale proste nerob ho spoločníkom určite. No takže, či podnikať sám. Koľko stojí podnikanie? No, to tá otázka, živnosť SRL, hej, furt. Neviem, proste to, že to furt je ešte, však jasné, že je SROčka. Však, akože živnosť má bezplatné založenie, dostanem, hej, tak to povieš, však dostanem štátny príspevok 4000 eur, no tá akurát na odvody dostaneš, hej. A musíš si nekúpiť veci, ktoré ti netreba, lebo ty už dávno veci máš, ktorými pracuješ, hej. Takže proste musím si kúpiť notebook, mám tam notebooky, musím si televízor, lebo televízor ani neschvália. No proste je prúser vybrať tie veci a zbytočne sú. Ďalej musím byť povinne zamestnaný a musím platiť odvody do sociálnej poisťovne a zdravotnej. Do sociálky až druhý rok, po cca 140, teraz som čul, že už bude 8 eur zase, hej, Fico sa postaral. Dobre, a do zdravotnej cca 60 eur. A samozrejme ručím celým majetkom, keby nejaký prúser nastal. Hej. Nie je veľmi výhoda to. No a teraz SROčka, založenie vás vyjde do 3 kg. Konateľ tam nemusí byť zamestnaný. To znamená, že platí len zdravotné poisťovne, do zdravotnej poisťovne. Prípadne sú aj iné varianty, o ktorých vám poviem neskôr, že nemusí platiť ani tých 60 eur. A neručí majetkom. Samozrejme je tam zložitejšie účtovníctvo, ale proste keď máte pár faktúr, tak daňové priznanie viac ako 50 eur vás nevyjde. Čiže tu je jasne vychádza, že vlastne SROčka. Tu už máte tých 140 krát 12, hej, proste nejakých 1600 eur ušetrených. Úrady. No. Keď začnete podnikať, prvý, druhý rok možno nič, ale na tretí už začnú sa objavovať návštevy, listy, podnety od konkurencie, hej, zo Šojky napríklad, že tá tu nevidno cenovku, tá na druhej strane, no, alebo že máte návod, že návod máte v češtine a nie v slovenčine, no tá. Proste také, alebo že v obchodných podmienkach na internete nemáte tam dozorný orgán uvedený, to sme raz mali na začiatku, sme si ho tam dali. Potom za vás mi bude chodiť meteorologický úrad, keď budete niečo predávať na metre, tak predávame boldeny na metre, hej, hadičky ku bicyklom. Nemal som ciachovaný meter, hovorím, však tu zákazníci plus minus 10 cm berú, ich to nezaujíma. Meter musí byť ciachovaný, hej, no, už pokutka, hej. Hygiena, hocičo, predávajte, čo sa pije, alebo čo sa proste je, automaticky musíte mať z hygieny. Aj keď je to zabalené vo 300 sáčkoch, alebo co, proste nemá sa to šancu skáziť, aj keby neznám zavarené uhorky, proste musí tam byť hygiena, nejaký papír. Ja neviem aký, ale musí byť. Dokonca ešte sa nás pýtali, či aj jeme. Takže však jeme tu takedy, no už prúser. No a najnovšia výdumka zdravotná služba. Som ako dlho bádal, že čo je toto tá zdravotná služba povinná. Musíte platiť od 100 do 150 eur ročne za to, že príde nejaký s vami
neviem, či to je zdravotník alebo čo, ktorý sa vás pýta, že či pracujete pri monitore, s akými nebezpečnými látkami pracujete a tak, a proste jemu dáte peniaze za to, že on to spíše na papier. No, tak sa vymyslelo. Takže toto si teraz ešte treba uvedomiť, že toto sa tiež bude platiť. A tu budú platiť aj tí, čo doma sedia pri počítači tú zdravotnú. Hoci kto má, hej, SROčku alebo živnosť. Proste každý zdravotnú službu musí platiť. No ideme ďalej. Systém pri práci. Dôležité sú navyky, samozrejme tie dobré, nie na drogy. Každému vyhovuje iný systém pri práci a teraz poviem, čo sa mne osvedčilo, možno si dať čo z toho zoberiete, možno nie. Čiže treba udržiavať poriadok v pošte, myslím ako v mailoch. Ja to volám, že systém prázdneho inboxu. Takže proste dostanem e-mail, keď nemám čas ho spracovať, nechám ho tam. Keď ho spracujem, presuniem ho proste do nejaké záložky. Snažím sa mať proste frontu úloh stále čistú. To je taký psychologický ťah, hej, že keď vidím, že proste sa mi to tam zmenšuje, že paráda, hej, a keď proste takto to má tam strašne veľa a nevie, ktorý už vyriešil, ktorý nevyriešil problém, ktorú úlohu má za sebou, ktorú nemá, tak je to tak, že proste kúpnem do toho a to zavre, hej. No a keď sa vám to zmenšuje, tak psychologicky máte dobrý pocit z toho. Takisto udržiavať poriadok pri činkoch. Mám kamarátov, ktorí majú taký bordel počítači, že proste jednoduchšie si to nájdu na internete a stiahnu z internetu, a keby si to mali nájsť u seba. Tá hovorím, tam zbytočný hard disk máš, nie? Tak predaj hard disky. No, času, peniaze, proste, jak som hovoril, som pedant, nejaký dačo chcem, tak to do 3 sekúnd nájdem v svojom kompe. Nenechať sa rušiť externými vecami, ako sú maily, Facebook, mobil, hej, to je teraz ako vážny problém s tým Facebookom. Každý mi hovorí, ale tá Facebook na firemné účely používam. No tak si zrob ďalší profil, kde proste majú len firmu, stránku a koniec. Lebo proste keď vám tam furt vie čo pípať, vyskakovať a tam proste toto sebe zväčšila, prsia a neznám co, tak to vám ako pri práci nepomôže, hej. No, napríklad som si teraz na mobile už zrušil synchronizáciu, aj pípanie, všetko proste ja, keď dačo chcem, tak si to proste musím v mobile vyklikať, aby mi to prišlo, hej, lebo furt mi takto tam pípalo, toto, vás to znervozňuje pri práci, rozčuľuje vás to, no, nemôžete robiť. No, teraz čo tu máme? Nenechať si pokaziť fázu dňa, kedy nepracujete. Pracovnými mailami a zlými správami z Facebooku a podobne. To znamená, že keď o tých navíkoch, že proste si poviem, že o 6 končím, už nerobím viac, proste všetko zruším, mobil na kilometre, najlepšie, ako sám to veľmi nedodržiavam, ale snažím sa. Nekúkam už na Facebook, bo Facebook je vlastne také rodisko zlých správ, by som povedal, ako z 90%, furt tam dačo, že tu vojna, tu takého prešiel motor, tu neviem, neviem, jak mi to má pomôcť v mojom živote. Pod na pivo. Ale no, tak to je iné, hej. No, čiže, jak som hovoril, netreba sa zobrať vecami, ktoré nie sú podstatné pre tvoj rozvoj, hej, treba to filtrovať. Ráno si treba doprať kavičku, hudbičku, nie že stánem, tak proste rýchlo maily čítam, vybavujem, telefonujem. Proste s ľudom, hej, proste bez stresu. Večer sa venujte rodine, priateľom. Proste robota vám neutečie, hej, proste robota tam bude aj teraz, aj zajtra, aj furt. Proste robota, keby chcela utiecť, no ale neutečie. No a ďalší môj systém, najprv dokončí jednu lohu, tak začni druhú. To je proste, to sa mi veľmi overilo, alebo osvedčilo. Proste jednu úlohu mám, ja kým ju neskončím, nezačnem druhú. Aj proste mi hovoria, rýchlo tamto zrob toto. Ja hovorím, nie, ja robím na tom, lebo keď budete skákať do jednej úlohy k druhej, kým sa proste váš mozog preorientuje, to stratíte kopu času, hej. Proste musíte to tak, ak si zrobiť taký systém, to je môj systém a ide mi to. A viem spraviť oveľa viac úloh, keby som robil 15 vecí naraz a nič nedokončím. To do aplikácie. Ja som zminimalizoval množstvo týchto do aplikácie, že akože tie to do listy, že čo kedy mám urobiť len na ten Gmail. Ja mám proste z frontu e-mailov a proste to je môj to do list, konec. Proste nemám žiadne zbytočné aplikácie, kde musím tu dačo vyťukávať, tam dačo vyťukávať. Keď dačo do mňa dačo chce, mu poviem, napíš mi e-mail. Hej, on že to čak ti teraz hovorím, napíš mi e-mail, bo ja to nezrobím. Napíše mi e-mail, príde mi tam a už tu mám, sám mi vyplní to do list. Ja nemusím ani nič písať si. Ľudia, my zákazníci sami vyplňujú. No, ďalšia vec, nauč zákazníkov opísať maily, to som teraz hovoril, a hlavne používať Google, hej, bo zákazníci sú, neviem, či sa robia takí dutí, alebo fakt sú takí glúpi, hej, bo ktorý vážne. A takže ja mám už taký systém, že proste
Mne nikto už nevolá, lebo ja proste nedvíjam telefón, ja ho zruším, tak ho budem rušiť, keď mi bude volať a poviem, že napíš mi e-mail. Lebo keď vás bude furt takto rozšľovať so telefonovaním a zákazník je taký, že sa chce rozprávať, hej. On nie, že poviem vám, že toto zrob, ale to ešte neviem čo by ste zlepšili na našom webe. Proste povedz mi konkrétnu úlohu. Takže keď on má dať napísať už e-mail, tak už proste si dá zaležať a presne vám napíše, čo potrebuje, hej. Takže toto je super, naučiť zákazníkov, aby vám písali maily s konkrétnymi požiadavkami. A vy si sami určite, kedy tú úlohu spravíte. Takisto naučiť ich používať Google robím tak, že daj, čo sa vás pýta, ja mu napíšem, že daj do Google toto. Hej, proste nepoviem mu odpoveď, ale že by si to sám našiel. Hej, raz, dvakrát mu to poviem a už si to potom hľada sám. No. Treba mať poriadok vo financiách. Ja si kontrolujem výdavky a príjmy už od 14 rokov. To znamená, že mám taký Excel, kde si zapisujem, že toľko som minul na pivo, toľko na chleba, toľko na toto, všetko. Zrobí sa mi súčet a viem, hej, že proste ten mesiac som tak na tom, ten mesiac tak. Keď nebudete si kontrolovať výdavky a príjmy, tak nebudete vôbec vedieť, že či môžete vôbec začať podnikať. Lebo pri podnikaní musíte strašne dávať pozor na peniaze, aby vám neunikli. Tak mi to tu popreskakovalo. No a ešte posledná tam nevidno. Je tam, že chce zarobiť, daj zarobiť. To znamená, že nie, to ma naučil veľkomu jeden pán Karafa. No dobre, teraz u nás nakupuje, ani nevie, kto som. Ja som tam robil tiež veľkome. No. Chce zarobiť, daj zarobiť znamená, že ja keď proste, ja si viem sám zrobiť plávajúcu podlahu a vymaľovať, ale budem to robiť 3-4 dní. Tak ja za 3-4 dní ako proste biznismen viem oveľa viac peniazy zarobiť, ako keď proste to dám spraviť za deň nejakému majstrovi. Hej. Veľa ľudí si povie, ja si všetko zrobím sám, ja nikoho netreba. No, takže, ale to nie je len toto, to znamená, aj teraz už hľadám do seba náhradu, keď proste riešim nejaké také veci, ktoré už viem lepšie využiť ten čas. Čiže toto tiež treba riešiť. No, teraz konkurenčný boj. Ak sa vašej firme darí, tak prebiehajte cez 4 fázy. Fáza ignorácie. Keď sme otvorili Starbike, to naši konkurenti nič ako tak to povedal, že taký obchod Starbucks. Čo? Nič, proste nič. Ako neriešili to, hej, ignorovali, oni si takým mysleli, tu chlapci otvorili a mešať zavru. Hej, potom fáza vysmechu, to proste sa nám smiali, hej, tak to ty, a tak máš za hlavu až na hore zákazníci, že sme boli tam vo Velomete, tak sa za hlavu chytal, a oni tam predávajú 5000-ové bicykle, glúpe, tak to im to kúpi, hej, sa predávajú, no. Takže tak, no my sme sa zamerali na bicykle proste trieda 500 až 1000 eur, u nás je taký bežný bicykel. My si povedali, že nebudeme predávať bicykle, ktoré nestoja za nič, hej. Čiže chceme predávať poriadne bicykle, na ktoré vieme dať 3-ročný bezplatný servis. No, takže sa nám smiali, až prišli k útoku, lebo zistili, že už ich trošku dobiehame, až predbiehame, by som povedal. Tak začali nekalými praktikami na nás, hej, že predávame kradnuté bicykle, hej, čo šojka bola za nami, že kde máme to kradnuté bicykle. A tak, hej. Takže, alebo robia recenzie vám po webe. Dneska som riešil na Heureke jedna konkurenčná firma, že oni nemajú ani oprávnenie predávať tú značku, hej, tam minusky, tak som musel dodávateľovi volať, hej, dodávateľ musel písať na Heureku. Proste pre mňa strata času, ale proste taká konkurencia je. No a keď prežijete proste ignoráciu, výsmech a útok, vyhráte. A už nerešíte, nech si oni hovoria, čo chcú. Proste furt penia, furt sú nasratí, tí vaši konkurenti, ale vy to nerešíte, vy sa smejete. A ja ich volám, že sú to hlúpi podnikatelia, lebo sa zameriavajú na naše chyby a nie na vlastné, hej. Začnú vás ohovárať v domnení, že odradia ľudí, aby za vami chodili. Vy, čo najhoršie môžete spraviť, že začnete ohovárať ich. Vy nie, vy povedzte, že toto o nás hovorí, pozrite sa. Začnite sa milo spraviť tomu zákazníkovi. My nemáme čo skrývať, poviem vám, aký chcete bicyklík, vám poradím proste, ale zákazník si povie, tak prišiel som tam som počul len, že toto sú samé zlé veci, a príde ku nám a samé dobre počuje, lebo rozprávame o dobrých veciach, o bicykloch. Tak už sa rozhodne, že kde zostane. Proste ľudia nemajú radi negatívne prostredie. No a vlastne ten hlúpy podnikateľ nič nespraví, len ušetrí vám čas pri hľadaní vašich chýb, keď vám poukáže na nejaké chyby. Hej, že on povedal, že toto vylepšíme. No. Čiže našu chybu. A nemusím sa snažiť.
No a ďalšia vec, ľudia, podnikatelia či dodavatelia sa o vás začnú viac zaujímať, keď o vás panujú zlé reči. Ľudia sa radi chodia pozerať, my sme taký slovenský národ, že sa radi chodíme pozerať na kradnuté bicykle v odzovkách, takže ľudia začali chodiť, tu, tak, toto. A proste bola to somarina, ale prilákalo vám to ľudí. Dodavatelia začali volávať. My sme povedali pravdu a vlastne tá firma, ktorá nás hovorila, tá sa len zhovadila. Čiže tak treba tak len kľudne a v každom prípade negatívna reklama je reklama. No a tam posledný bod tam je, že múdry podnikateľ zamerá svoju zostávajúcu energiu na svoje vlastné chyby a bude sa ich snažiť vyriešiť a bude si brať príklad od konkurencie vlastne z ich silných stránok a nie zo slabých. No ako by mal vyzerať kvalitný e-shop? No tak nehovorím, že mám najkvalitnejší e-shop na svete, ale čo ľudia hľadajú? Ľudia hľadajú, alebo najviac vyhľadávané stránky sú index, akože úvodná stránka a kontakt. Veľa ľudí robí chybu, že kontakt len tak odflakne. Fakt. Index a kontakt. Čiže dôsledne musia byť vyplnené kontaktné údaje na firmu s telefónnym číslom, keď je tam meno, je to fakt pridaná hodnota, lebo ľudia sa nechcú rozprávať s telefónnym číslom, ale s menom nejakým človekom. Musia byť dôsledne vyplnené a viditeľné obchodné podmienky, reklamačný poriadok. Musí tam byť napísané, že odkedy dlho funguje e-shop. Keď som ho založil teraz, tak túto informáciu zatiaľ nebudem zverejňovať. Ale ak už je na trhu 10 rokov, proste dám to tam a ľudia to vidia a chcú. Platby, hej, treba tam mať čo najviac platieb, lebo keď má takto len také, že platba vopred na účet, tak to je také nedôveryhodné. Ale keď je tam aj osobný odber, tak toto už je brutál, hej, pre človeka, lebo vie, že tá firma fakt existuje, má aj niekde sídlo. Platba kartou, hej, teraz veľmi populárna. Online chat, ako neriešil som to veľmi, a tak som to skúsil a zistil som, že je dôležitý pre introvertov. Fakt ľudia neradi telefonujú daktory. A ja som aj proste si spísal s daktorím a hovorím, radšej vám zavolám a skôr sa dohodneme. Ja nechcem telefonovať. A to proste každý druhý, čo píše na online chate. Čiže to je veľmi dobré pre ľudí, ktorí neradi telefonujú, chcú si písať proste, oni sa hanbia. Čiže má to význam. A SSL, proste keď to máte, poškodiť vám to nemôže. Veľa ľudí tomu nerozumie, ale kto tomu rozumie, tak vám to pridá na hodnote, že máte zabezpečený web. No a tam dole to nevidno vôbec už asi, ja nevidím, ale je tam, že napísané v prvom, že prečo nakúpiť u nás, hej. Bezpečný nákup z pohľadu domova, 1000 spokojných zákazníkov, nejaké také odrazové budíky, prečo by človek mal u nás nakúpiť, hej. Trojročný bezplatný servis, rýchle vybavenie objednávky, individuálne riešenie požiadavek. Ľudia si to radi prečítajú, keď to nie je tam toho veľa, ale tam pekne zhrnuté v bodoch. Treba tam mať dôležité informácie, že koľko stojí poštovné doprava, možnosti platby, ako nakupovať, keď našiel lepšiu cenu, čo má robiť. Ochrana osobných údajov, toto veľa ľudí rieši. Čo robiť, keď nedoručí sa zasielka. No a potom ja ešte proste sa mi veľmi overilo, takže poradíme vám, to znamená, že v oblasti toho napríklad z bicyklov, že ako vybrať si vhodnú veľkosť bicykla, ako si typ vybrať bicykla, lebo veľa ľudí je laikov, tak nevie, ako si vybrať dobrú príľubu a tak. Čiže poradiť. A Facebook tiež. Keď je tam vysoké číslo, tak to zaváži. No a keď sa rozhodnete pre predajňu, tak samozrejme, keď príde človek do predajne, ako prvé ho ohúri interiér, alebo ho neohúri. No, už podľa toho, do aký predajne vojde. Ale ako prvé proste prídem, vidím, že je to fakt ako na úrovni, tak vojdem a chcem tam ostať. Chcem sa popozerať. Hej. Ďalšia vec, obsluha. Obsluha nesmie si ťukať do mobilu, vypisovať SMS-ky, proste musí hneď kontakt mať s tým človekom, so zákazníkom a hneď proste sledovať, že či chce ten zákazník, aby som sa o niečo spýtal, alebo ho nechám trošku ešte pochodiť a potom až prídem. Hej. Teraz treba, ako stále hovorím, že prečo nakúpiť u nás, hej. To zákazník sa vás môže spýtať, ja sa vás pýta, že prečo si mám u vás kúpiť bicykel a prečo nie tam, hej. No a zase začnete mu, ako stále hovorím, tie pridané hodnoty hovoriť, napríklad ten trojročný bezplatný servis a tak. Proste dať, čo musíte povedať, ho presvedčiť. A ako dosiahnuť, aby sa zákazník vracal, takisto musíte povedať, že pri ďalšom nakupe má zľavu, hej, alebo proste pri ďalšom nakupe sa mu predĺži nejaký ten servis. Alebo nejak mu ho tak pekne namotivovať. Predajňam musí byť, samozrejme, to sú také ako normálne veci, prehľadná, poriadok, viditeľné cenovky, veľký výber, kvalita služieb.
a hlavne sa treba zamerať na cenovú skupinu, nedá sa zamerať na všetkých, hej. Keď sa takto si myslí, že budem predávať pre všetkých, tak to proste nikdy nebude poriadne predávať. Buď predávam proste pre šmejdy, pre takých, pre ľudí, čo proste chcú bicykel, neviem, za 50 € z Kauflandu, no tak choď do Kauflandu si kúp, ale u nás taký nenájdeš. Lebo potom, keď príde človek, ktorý si chce kúpiť 1000 € bicykel a uvidí tam 50 €, tak pôjde heď, hovorí to co za predanie, tu také šmedy predávajú, pôjde heď. Proste treba sa zamerať, keď chcem dať čo robiť, tak to robím pre určitú cenovú skupinu. Inovácie, samozrejme, jak som hovoril, treba rozširovať, trošku tam prestavovať, že by ľudia zase prišli sa pozrieť, čo je nové. Hej, keď ľudia radi sa chodia pozrieť na prestavené predajne. No a potom tá podpora podujatí ako Čergovská stopa, projekty, súťaže. My proste, keď kto za nami príde, že nejaké proste veci na ples, alebo proste tu sankovačka bola, tu nejaké miss bol, aerobik, alebo čo, tak im dáme proste, tu vám dáme ceny, keď chcete, tak proste, no, nás odprezentujte, keď nie, sme radi, no. Takže tak, treba podporovať. Google a podnikanie, toto je veľmi... Tam škoda, že nevidno. Toto bol môj cieľ na začiatku, že keď si takto dá proste Starbike do Google, tá od začiatku až hore bude na obidvoch stránoch samý Starbike, hej, že by to bolo tak zastarbajkované všetko. To sa im podarilo, hej, takže to som rád. A už aj pri predaj bicyklov, keď dám, tak už sme proste na prvej strane, čo je dobre. Čiže AdWords, donedávna som ani netušil, že sú tam také možnosti s tými úvodzovkami, s pluskom. To neviem, či to poznáte. No vlastne, keď máte to plusko, tak nemusíte riešiť, že lacný bicykel, lacné bicykle, ja neviem čo, všetko len dajte lacné plus bicykel a ono vie to aj vyskloňovať si samo, aj pospájať to všetky možné variácie, aj skloňovania. Keď dáte to do tých zatvorok, keď dáte nadpis, reklamy, tak keď ja dám, že hľadám štýlový mestský bicykel, ale moja reklama napríklad by sa volala iba mestské bicykle, tak ten, kto to vyhľadá, tak sa mu zobrazí presne toto, čo hľadal. To znamená, že keď hľadám štýlový mestský bicykel, tam vyskočí, že štýlový mestský bicykel Starbike. Hej. Presne toto, čo hľadal, si povie, toto chcem. Hej, bo presne toto som hľadal. Takže keď toto dáte s tými zatvorkami, ten názov reklamy, tak bude to toto zobrazovať, čo zákazník zadal. AdSense, to som používal len na začiatku, keď som si chcel vyrobiť, ako nemá to nejaký efekt. Hej. Keď to treba zrobiť virálne video na YouTube, ale nemiešal by som určite AdSense reklamu do vašich shopov a stránok. Nerobí to dobrý dojem. Google+, to som sa tiež toho, vyhýbal som sa tomu, však kto používa Google+? Málo kto. A tak som si povedal, že kto používa Google+? Google používa Google+, nie? Na to, aby zistil, že či používate jeho službu a potom vás tam uverejní. Tá pravá strana od hora dole je Google+. Keby som nepoužíval Google+, aj keď viem, že proste nikto to nebude čítať tam, robím to pre Google a preto, aby som bol vyššie. To som sa tiež s tým Google porádcom o tom rozprával, hovoril, že proste, keď máte followerov, keď tam pridávate príspevky alebo čo, hneď my to vidíme a vás posúvame vyššie, lebo používate naše služby. Hej. Majú to strašne neprehľadné zrobené, lebo proste, aby ste mali všetko toto vyklikané, musíte mať Google mapy, Google mapa, Google miesta, Google+, Google stránku, Google firma, proste do blúdu. To neviete tak zjednodušiť. Lebo oni majú vlastne na každú tú sféru, majú samostatné nejaké toto. No, samostatný samostatný tím. Takže nevedia sa tak asi veľmi dohodnúť. Takže sa mi stalo, že som mal proste zrobené viac účtov pre Starbike, ktoré proste mi to poblokovalo navzájom sa. Potom mi povedali, že toto musíte vymázať, ale tu musíte z tohto tu sa odkliknúť tam. No ale podarilo sa to dajak. No a má to efekt, určite robte si Google+, Google firma, Google miesta a Google mapy. Toto vám pomôže. No, Analytics, samozrejme, to nebudem ani hovoriť. Nadpisy a domény. Neviem, čo som tým myslel. No doména je samozrejme, malo byť v názve niečo s tým, čo predávate, napríklad bike. Google je inteligentný, vie si bike preložiť aj bicykel. To znamená, že či máte tam bike alebo bicykel, to je jedno. Hej, čiže malo by byť názve a vás to zase trošku posunie vyššie. Friendly URL, to je samozrejmosť, aby boli pekné adresy. Aktuálnosť je veľmi dôležitá, lebo naša konkurencia furt ju spomína. Prídete na ich stránku a že v našej ponuke onedlho modely 2014, takže áno, vieme asi, kedy aktualizovali stránku. Čiže musíte fakt dbať na to, aby keď príde zákazník na váš e-shop,
tak tam videl fakt aktuálne, proste nie, že posledný príspevok spred pol roka. Lebo to je proste mŕtva stránka a Google tiež hneď automaticky vás dáva dole. Lebo Google sleduje frekvenciu pridávania príspevkov, proste hoci čo tam pridávajte, hej, keď proste nejaký článok, hej, proste skopírujete, kus ho upravíte, lenže by tomu dať čo bolo. Nejaký pekný obrázok, alebo čo o bicykli napríklad, keď o bicykle hovoríme. Samozrejme musí byť dodržaná relevantnosť, nemôže byť na jej stránke prezentovaná aj káva, aj bicykle, proste aj alkohol, musí tam proste byť len jedna vec, hej. Proste keď bicykle, tak o bicykloch, lebo to Google vidí a automaticky vám dáva minus body. No a ako hovorím, nájsť si svojho Google poradcu, ja svojho mám, som veľmi spokojný a fakt mi poradí vo všetkom. Dokonca už robí kampaň za mňa. Ja už hovorím, tu taká značka prišla a mi zrobí kampaň. Hej, zadarmo samozrejme. Faktúry a platbu. V mode je neplatiť faktúry, hlavne nám nechcú platiť faktúry. Hej, čiže my sme tu sme si vymysleli systém predfaktúr. To znamená, že kým neuhradí človek predfaktúru, nie je to daňový doklad a ja nemusím z toho zaplatiť daň. Hej, že keby napríklad došlo najhoršiemu, že proste ten človek mi nezaplatí, tak proste ja s účtovníctvom to nemám nič. Nemusím riešiť žiadne storno faktúry, dobropisy a podobne. Hej. Čiže systém predfaktúr. Ďalšia vec, objednávka. Málo kto robí objednávky, ale keď zrobíte objednávku, že vám ten človek podpíše, si dačo u vás objednáva, už máte dačo v ruke, keby ste išli na súd. Keď nemáte objednávku, to ten človek povie, vystavil mi tú faktúru dajakú, ja som si nič neobjednal. Hej. Ale keď už máte objednávku, už predsa dačo máte. Takže keď máte nedôveryhodného človeka, tak sa ho spýtajte, že na objednávku sa bude dať a keď už sa bude vytáčať, tak asi viete, že asi to nie je všetko v poriadku. No, splatnosť faktúr. Hej, keď máte splatnosť 14 dní, ja nechápem to tej splatnosti vôbec, že však keď odozdám robotu, tak chcem peniaze hneď, čom by som mal dať nejaké 2 týždne splatnosť, hej. Akože prevod banka, že 14 dní trvá, či jak to mám chápať. No, takže ja som proste povedal jedno, proste ja tam dám maximálne 7 dní alebo 5 dní, hej, splatnosť. Lebo aj tak zaplatí o 10 krát 2, hej, väčšinou sa platí, že keď dám 14 dní, zaplatí mi o mesiac, hej, tak to nezaplatí vôbec. Ale ja dám čím menej, proste, že by ten človek mi hneď zaplatil, veď ja som ti odovzdal prácu, ty mi hneď zaplať, to je normálne. Tie storno faktúry a dobropisy sa tiež s tým treba naučiť robiť, lebo keď posielate napríklad v e-shope nejaké dobierky a teraz zo zákona je tak, že človek nemusí ani prevziať, tak kedy bolo tak, že musí prevziať dobierku a potom máme poslať späť, keď ju nechce. Ale teraz dokonca nemusí ani prevziať, vám sa to vráti a vy s tým máte len prúser, hej, lebo proste vy už to máte ako zisk vo firme, teraz treba to zdaňovať, čiže teraz treba buď to riešiť storno faktúrami, dobropisami, treba proste mať tam tú obálku, napríklad, že fakt bola vrátená z pošty. Je to proste na nervy s tými dobierkami. Ľudia sú takí, že poobjednávajú a nepreberajú, no. Nauč sa pýtať peniaze a nenechaj sa využívať, toto je, hej. To je veľmi dôležitá vec, lebo keď ja napríklad poviem, že toto e-shop stojí 500 eur a on mi povie, že to tam Pišta zo Hanušovcov mi to zrobí za 250. Hej, tak prvá napadne, no to nechci zrobiť, hej. To ja som takedy tak robil, ale som si ich zbytočne odháňal. Takže teraz tak robím, to dobre, sa môžeme dohodnúť na 450, hej. Ale Pišta z Hanušovec nemá také skúsenosti, také, pozrite sa na projekty, ktoré som robil, a presvedčím ho, aby proste zaplatil, hej, tie peniaze. A keď ani tak sa s nimi nechce dohodnúť, tak nehovorte proste mu, že to ísť do ríci alebo takým štýlom, ale že prepáčte, nevieme sa dohodnúť. Tak slušne, no a on možno sa fakt rozhodne zase pre vás, ale keď ho pošlete do ríky, už sa pre vás nerozhodne. No, dane, náklady a výnosy. Musíte mať schopnú účtovníčku. Hej, lebo keď nemáte schopnú účtovníčku, ktorá sa nebojí, a tým nemyslím teraz, že bude robiť nejaké daňové podvody, ale sa nebojí dávať do nákladov veci, lebo sú účtovníčky, ktoré chcú mať pokoj, sa povie, toto sa nedá, nič sa nedá. A nakoniec zistíte, že však ja nič nemôžem dať do nákladov, hej. No a teraz prišla tá povinná daň, čiže vlastne je to vyriešené. Optimalizovať povinnú daň tak, pre neplácu DPH je to 480 eur, pre plácov do 500 000 obratu sa mi zdá, že takých 960. Takže to znamená, že z toho vychádza, že firma musí byť v zisku takých 2200 eur. Na konci by ste mali byť v zisku 2200 eur, lebo keď budete menej ako 2200 eur, furt zaplatíte tých 480 eur, hej. To znamená, že nemá zmysel si miniať svoje náklady
môžem si ich minúť v ďalšom roku, hej. Čiže sa nesnažte teraz dávať firmu na nulu. Furt tu majte tak nejakých 2400, hej, tých pre placov. Pre placov je to krát 2 asi. No. Kde investovať? No proste už mám neskutočne veľa peniažov, neznám co s nima. No, tak keď ho zaujali rovnice, ideme k rovniciam, hej. Najhoršia investícia je investícia do sociálnej poisťovne. No, tak som vyrobil vám príklad, hej. Podnikáte 35 rokov. Minimálnu mzdu si dávate, samozrejme, že by ste neplatili veľké odvody. Čiže 140 eur krát 12 mesiacov krát 35 rokov, v sociálnej poisťovni odvediete 60 000 eur. Pri dlhodobom sporení s 3% úrokom viete pri tej pravidelnej splátke 140 eur zarobiť 100 000 eur za 35 rokov a pri 5% až 160 000, hej. No a teraz si predstavte, čo dostanete od akože dôchodok, hej. Dôchodok som posunul na 68 rokov, neviem, či nemálo som ho posunul. Lebo predpoveď, ako je dole, že teraz je 1 milión dôchodcov, v roku 2050 bude 2 miliónov dôchodcov na Slovensku, čo je akože dosť prúser, lebo jedna vec, proste budú musieť sa posunúť dôchodkový vek a druhá vec bude musieť byť nižší. Čiže dajme tomu od 68 rokov, keď sa dožijete tých 85, tak získate od štátu nejakých 40 000 eur naspäť, ak sa tej 85 dožijete. Takže si pekne porovnám, hej. Pri 3% pri dlhodobom sporení akože pohodičke, to vám hoci kto ponúkne, máte 100 000 hneď na ruke, alebo proste budete dožívať a tak maximálne 40 vyťahnete. No a tu, hej, pekný záverečný slajdík. Buď ako Super Mario, skúmaj terén a zbieraj mince. Hej, proste tak vyzerá svet u mňa a proste všade zberám mince. Takže vám odporúčam robiť to isté. To je asi všetko.